Тогда это целое. Это... Ой, книга, это и целое еще. А ты помог Ване? Ну, выбирай те щавины, не дай на полно, потому что будем отразу бачить. Не за смог. Bacha na tie zákruty, lebo to prepadáva. Pod plynom nezabudneš zákruty letieť. Budem rád, že to bude vidieť na kamere aspoň 3 minúty. Vyskúšaj si. Hlavne to daj rovno na dráhu, lebo... Kľud. Zákrutu a už sa daj na dráhu, lebo to za chvíľu stýpne ti to. Neviem, až čau. Máš asi druhú minútu. Ide to. Dobre. Ešte trás na dráhu. Dobrý, však to stojí. Dobre. Dobrý! Dobre, Maňa. Dobre. Ty kokos. Dobre. Ty to nevieč. To sa dotkneš, to má takú donesí. Ale to pekne pristávalo, moje je ostré, jak svinia. Rýchlosť to nemá veľkú pri pristávaní, takže... No, ale hento ja mám rýchle, jak svinia. Počúvaj ma, ty si bez všetko, bez klapek pristával? No jasné. A hento moje to odskakuje, jak svinia. Dobre. Mašinka. Ani padáky si nepotreboval. Ani padáky nepotrebuješ.